Dnes v piatok 24. januára sa konal snem strany Hlas. Na tomto sneme boli vylúčení členovia Samuel Migaľ a Radomír Šalitroš. Zatiaľ nie je jasné, či budú podporovať koalíciu. Ďalších dvoch rebelujúcich poslancov, Jána Ferenčáka a Romana Malatinca, strana vo vyhlásení nespomína. Strana informovala, že sa tak stalo na návrh prítomných členov kongresu. Návrh vznikol na základe informácií od vedenia strany o požiadavkách, ktoré menovaní poslanci vzniesli na utorňajšom rokovaní s predsedom a podpredsedami Hlasu. Poslanci vzniesli ako jediné požiadavky vlastné personálne nominácie na 4 kľúčové posty. Minister vnútra, podpredseda Národnej rady, riaditeľ vojenského spravodajstva a podpredseda strany Hlas, uviedla strana. Takto reagoval na vylúčenie predseda strany Matúš Šutaj Eštok. Samuel Migaľ a Radomír Šalitroš boli vylúčení zo strany Hlas. Strana Hlas na dnešnom pracovnom kongrese vylúčila poslancov Samuela Migaľa a Radomíra Šalitroša zo svojich radov. Stalo sa tak na návrh prítomných členov kongresu. Návrh vznikol na základe informácií od vedenia strany o požiadavkách, ktoré menovaní poslanci vzniesli na útorňajšom rokovaní s predsedom a podpredsedami Hlasu. Poslanci vzniesli ako jediné požiadavky vlastné personálne nominácie na 4 kľúčové posty. Minister vnútra, podpredseda NR republiky, riaditeľ vojenského spravodajstva a podpredseda strany Hlas. Strana Hlas, sociálna demokracia, vždy kladie na prvé miesto záujmy a potreby ľudí na Slovensku, garanciu ich sociálneho bezpečia, prinášanie stability do spoločnosti a nikdy nepodriaďuje tieto hodnoty osobným záujmom svojich členov. Keďže menovaným poslancom nešlo o žiadne hodnoty, ktoré deklarujú vo svojich mediálnych vystúpeniach, ani žiadne také požiadavky nepredložili a jediné, čo požadovali, boli politické funkcie, je to nezlučiteľné s členstvom v Hlase. Návrh následne v súlade so stanovami schválilo predsedníctvo